proste som dal. Ja som vedel, že tam nemám ísť kvôli tomu. What is this? Ja sa celkom ťahám. Jak robíš? Ó, vidíš ma, Maxim? Čo ti jebe? Ja som fakt, že asi koza. Ja som videl dávno. Out for now! To je over! No hej, reply, no hej. Jeha. She fine. A to, že to je Dressla proste? Posuň mi čísla na tú babu v prvej fotke. Wow. Ale vieš čo, to je taká vec, čo ti povie proste kamoš, keď je obviously teplý. Super. No to je pravda, to je myšli, že pravda. Those eyes make me weak in my knees, alebo ako takú proste, že... Nie, To je hrozné. To je dosť zle, hej, to je dosť zle. Reálne wholesome. Dal by som si ich na náušnice. Nie, drž piču, Patrik. Nie. Že do tvojich očí by som sa dokázal pozerať hodiny. Nie, shut up. Ó, to je dobré. Nie, dobre, to môžeš dať ako reply. Tebe? Takže... Dvaja sa budú na to, že tu babu iba komentovať, proste, že čo som povedal. Takže... Nechal by som sa tebou porodiť. Drž, Patrik! Alebo že mamina, to je dobré. To je na tú istú notu, jak to predtým. Nie, dobre, toto možno o ďalšie 3 posts môžeme dať. Otvor Google Doc, kamo. Alebo napíšeš, že mami, si to ty? Drž. Ja mám lepšie, ešte neposuj. Strácam sa v tvojich očiach. To je taká klasika podľa mňa. To je proste, že the real version of it, chápeš? V tvojich očiach. Dve bodky. Dve bodky. Leo, approving that John. Oh my god. Daj tam nejaký emoji proste. Ale nejaký, čo není creepy. Ten emoji to musí utlmiť, aby to nebolo proste moc. Clown emoji? Alebo chcem ti obzrieť oči. Proste... To už bolo 5-krát spomenuté, prosím. A to je, Kurva, to je tiež celkom dobre, ne? Tých tvojich je už moc preslo. Alebo že tvoje oči musia byť z tohto sveta, lebo vyzeráš jak mimozemšťan. Ešte tak. Nie, naopak. Vyzeráš jak mimozemšťan, lebo ty oči musia byť... Si mimozemšťan? Á, tak no, hej. Nie, sú tvoje oči mimo tohto sveta, alebo vyzeráš jak mimozemšťan. Nie, skôr. On bol hore nohami, dole hlavou. To bola pointa. Na job. Chcem byť tvoj jebák, lebo by som ti vliezol to. Job, pojče. Chcel by som byť plocha. Hej. Dobre, daj tam to s tými očami, proste, to bolo dobré podľa mňa. To fakt, že není moc podľa mňa. Chcem ti oblízať oči? Nie. Prečkaj, zabiješ. Lito, jak si spravila. POV si ryba, ktorá bola vytiahnutá spod 6 atmosfér tlaku. Ty si kokot, čo tebe? Je to pretty crazy. Shit, I can actually do something. A potom zase môžem. Crazy. Okay. What the fuck is this? Bye bye. Oh my god. Ale AOT is the new My Hero Academia. Nah, fuck ne, My Hero comparatively to AOT je My Hero fakt že nič. Smrdia ti vajca? Ako môžeš povedať, že AOT je the new My Hero? Však My Hero vyšiel potom. AOT je určite viac originálne. To insultuješ. Smrdia ti vajcia. To je divné. OK. But I swear, že na onom na... Oh my god. Čo je jeho pronouns? Áno, tam. There you go. To je crazy. OK, for the record, iba musím povedať. 18 minutes ago, Leo povedal, že bude tu o 10 minút. Just saying.
Preto idem For do the ďalšej... record, straight. Idem do ďalšej game, lebo proste nejdem tu čakať forever. Chcel by, aby bol goal, hej? Ale nechcem tak začínať. Nechcem začať hneď cez školu byť entrepreneur. Chcem to... I'm clipping this. Spánok je the saner option. Spánok je taký dobrý play, reálne. Zajtra je tiež deň. Zajtra je deň, fellas. Nie, zajtra není deň, zajtra nebudem hrať. Zajtra je deň. Tak na budúce. Nie, poď teraz. To je jedno. Ja proste, že... ja proste chcem spať. Poď, Teo, poď hrať. Teo, čakáme už len na teba. Ja si to vypol. Teo, tak zapni naspäť. To fakt zapol. Dobre, to nebudeme teraz ten oný pojebaný intro sequence. Pozrite sa na to ale, hej. Pozrite sa. No, počkaj, loaduje stream. On to jebne takto. No, pozerám. A dobre, tak nič. Ja som tam predtým mal taký fucking intro cutscene, basically. Bro, ty akože smokoval si včera? Alebo dneska večer? Ježiš Kriste, kámo. Fakt, že... Každý deň. Že by si takto klamal. No tak ja neviem, teraz You som povedal think ten I would stream. lie to you like this? Wow. Wow. Chill, dude. Prečo to je? Prečo ho... Aha, dobre. To je jedno proste. Do piče. Zajebal ma vlak? Vlak ma zabil. Počkaj, vodu. Kurva, neprejdem. What? Okej, tak toto sa nedá, toto sa nedá. god. Čo ti jebe? Ale dobrá, Aj teraz ti otýš hlavu? Fuck you. Aspoň vieš čo? Jak to kde som? Čo vôbec teraz mám robiť proste? Rails, rob rails. Málo, hej. Ukáž 23. alebo 2. apríla. Ja nie, apríl, kurva, ja som si myslel, že je maj. Ja som nenapísal, nevadím. No, tiež som inak nenapísal. Ale vedel som. Ja to zapíšem aspoň. Proste nenapísal, si vedel? It was just like that. Don't question it. Obidva ste top inak. Sekáš, ja ťa neviem, čo hovoríš. Že ste obaja Sekam? top. Ja budem translatovať, hej, obaja ste top. Počkaj, Mixer dal sekam, alebo... Mne nie. Nie. Aha, Tebe tak ide nie, sekam? no tak čo ti poviem? Nie, nesekáš. Pre mňa Ale aspoň. pre Lea sa pýtam, že či on je úplne fakt, alebo... Takže teraz to... Dobre, on je Takže fakt. mi... Ty teraz... Leo je koktoké. What? Visual game... Seké... OK, dobre. O? Už ho nepočuť vôbec. Fry Osamu Mike. Je od... To je fakt. Nie... To ide... Bohatí nožičkári. Fakt je to Stephen Hawking? To sa jak píše. Počkaj, to tak nemôže byť. On takto. Skopioval som to z internetu. Na 7, to keby bolo. To viem kto je. Do piče. Ty si nice, toto by som nikdy neuhadol. Ale dosť dobre kreslíš, čo si? Akože poznám ho podľa videnia, ale naozaj by som nevedel. Ani ja.
Neviem, Ja som neviem či niekto bude ešte online. Ale dá sa hrať aj Scribble. Dá sa hrať Scribble? Fall Guys. Prečo si povedal Scribble? Streamujem? Nestreamujem. Čo? Teraz som mal Scribble otvorený na monitore a ty si povedal Scribble. Ja som nepovedal Scribble. Čo si povedal? Že môžeme hrať Fall Guys alebo Lethal. Nie. Teraz ma gaslightuješ. Čo? Robíš si zo mňa srandu? Teraz môžeš sa ešte priznať, lebo idem to pozrieť ten klip. Áno, povedal som. Povedal si Scribble.